mu to skontrolovať. Dobre? Fajn, fešák? Fajn. Ideme? Dobrý večer. Vítajte. Toto sú prcavé príležitosti. A vedľa mňa opäť sedí jedna adeptka Amorovho bosku, slečna Nataša Geržová. Zdravím vás, Nataša. Tak, ako sa u nás cítite? Dobre. Fajn. Som rád, keď sa naši hostia u nás dobre cítia. Takže, Nataška, prejdeme k meritu veci a k zmyslu našej relácie. Povedzte mi, ako by mal vyzerať váš Adam? Nepoznám Adama. A u nás na ulici je jeden vlčák. Sa volá Adam. Pekný. Áno, toto je nádherné meno pre vlčáka Adam, ale ja som to myslel skôr tak jemne, tak metaforicky. Áno, Nataška, takže ako by mal vyzerať váš vysnený partner? No, mal by byť vysoký. Vysoký. Aj, takže vysoký. Mal by to byť blondiak alebo brunet. Vysoký. Áno, no, nič, Nataška. Takže prepracovali sme sa k tomu, že váš vysnený partner Adam, Vlčák. váš partner by mal byť vysoký a na vlasoch nezáleží. Takže pozrieme si spolu do krútky. Vysoký. Do krútky. Dámy a páni,